Dobrý deň, dnes sa nachádzame na žilinskom sídlisku Vlčince a ukážeme si jeden rozlohou štandardný, ale pocitom výnimočný trojizbový byt. Poďte sa naň pozrieť. Okrem priestrannej obývačky byt disponuje aj vstupnou chodbou a ďalšími dvoma samostatnými izbami. A ešte si ukážeme ďalšiu veľmi peknú časť a to je táto kuchyňa. Zaujal vás tento byt? Hľadáte alebo ponúkate podobnú nehnuteľnosť? Zavolajte.